Čaute, vítam vás u nového replaya z hry World of Tanks. Je to na mape Lakeville s tankom PTZ-78, čo je tier 11 po VZ-113 GF-ku. Je to tak bežnom matchmakingu 11. Je to lepšie TDčko než VZ-ko, aj čo sa týka diela, aj armoru. Má to trysky, fungujú podobne ako na desiatkovom BZ-ku, akurát s tým, že tu neovplyvňujú cúvanie a slúžia hlavne na rýchlejšie otáčanie tanku, tedy sa hrozne rýchlo otáča aj ako vo svojej osi. Ja ich používam viac menej ako na BZ-ku, čiže aj pri presunoch. Zvýši to maximálku o 5 km a pridá aj taký výkon na tonu. Penetrácie to má skoro stejné ako desiatkové VZ-to, o 5 mm väčšie. Sa mi podarila prvá rana pekná na Taschenrate, hrám v bažine, využívam depresiu, má to 7 stupňov a v podstate keď ten tank využíva 7 stupňov, tak je prakticky neprebiteľný. Na predný plát jediný, kde sa to dá prebiť, je do mantletu, aj tam má cez 340 mm. Druhá rana do KR-ka tiež, pekná do štiky, táto bohužiaľ nevyšla. Ďalšia mierim na kopulu, táto už prešla, nechal som to viacej domieriť. Má to 400 mm na híte, čo je prakticky dostatočné na akýkoľvek tank. Tu som to vytradoval, nie moc dobre, dostal som od bagra aj od toho KR-ka. Toto bola strašne smolná rána na to PDBčko, tu som ho trafil do dela, alebo asi najskôr do dela. Ten bager je tam v podstate momentálne nedotknutelný. Je na tom kopečku a toto bola šťastná penetrácia. Som myslel, že skoro to vyšlo na ten bok tej veže, kde by to neprišlo. No a tu skúšam toto dinglo, aj keď to malo prejsť, možno som mal malý penerol, alebo bol tam nejaký uhol. A nie, to je breaker, pardon, tak nie je bager. Som dostal od neho ranu, vymenil som jednu za jednu, čo pre mňa je vždy výhodné vďaka tej alfe. Som si ju postrážil, aby som to prebil. PDBčko, neviem, to bolo bez šance. CS-ko tiež tu moc
nedokáže zahrať. Breaker začína pušovať. Našťastie, presne toto, sa im ho podarí vypnúť. Grill sa mi podarí, pekná rana, keď som dostal do CS-ka. Ale asi to stálo za to. CS-ko tu naivne pikuje, tak bol potrestaný. Už nám tu zostáva iba Jagdpanzer, stovka a zvyšok pušuje z mesta. Spoiler alert, bude to prehra. A tu asi využívam tie trysky na otočenie. Strašne rýchlo sa to s nimi otáča. No a tu nás začínajú kepovať. DBVčko ide proti, to Progetto je celú hru AFK. U mi padá našťastie high roll. Priemerný roll to má 780. V tejto hre som to ešte nemal vymaxované. Dopínam EPčku a zostáva nám tu BTZ-ko, Ares, Hviezda a Artina. To AMX práve rieši Artinu a ja využívam to AFK Progetto. Oni to nevedia, ale asi tušia, ale už je mŕtve. Mne sa darí rana do Aresa. Kepuje to BTZ-ko. Ja už mám 9000 damage. Toto bola smolná rána, som trafil to mŕtve fávo naše. Aj keď to stihnem, aj keď vo výsledku by to nič nezmenilo. Tu stihne zájsť a Ares ide dopredu. Tu bola tiež, neviem, kde mi to zaletelo, či to bol fakt, že kraj veže. Ale asi najskôr. No, Hviezda už nechce pikovať. Už zostáva 19 sekúnd, to už je nemožné. Tu som hľadal uhol, prebíjam Aresa s posledným hitom. Snažím sa uhlovať ten vrchný plát. A tu APčkom dopínam Aresa. A bohužiaľ nás ukepovali. Mám 10910 damage, 7 kg. Ja si myslím, že to bolo dobre zahrané. Tradoval som viac menej v môj prospech. A ak sa vám video páčilo, budem rád za like, napíšte mi koment, prípadne odber a u ďalšieho videa čus.